Dobrý večer, milí televizní diváci, pozdravujem vás. Moderátor Vladimír TV Čáčov, čas města Senice. Chcel by sem oznámiť, ešte raz oznamujem, že ja Messenger nemám, tak mi na Messenger neposílajte žádne správy. Nemám žiaden Messenger, ani by sem nechcel mieť, lebo to je pro mňa špatné. Na to dobre nevidím ja prečítať a Messenger nechcem mieť vôbec zriadený. Takže opakujem, Messenger nemám. Ak chcete, môžete mi posílať komentáre na môj profil Vlado Vach TV Čáčov, čas miesta Senice, ale stačí, keď napíšete Vlado Vach. Takže nemám Messenger, ohlasujem to do celého sveta, Messenger nemám, takže neposílať žiadne správy na Messenger. Som radostný, že ten Messenger nemám a vôbec by som ho nechcel mieť, lebo to je ďáblové dílo. Messenger to je ďáblovo dílo. Kto ho má, tak ďábol ho zožerie. Tento Messenger je hnusný, protivný, ten neznášam. Nenávidím ho. Kvôli tomu, že minulý rok mňa tam prerušovali, tak proto nenávidím Messenger. Neznášam ho. Len Facebook mám. No. Takže dneska nemám dobrú náladu a dneska mňa to nejak nebaví tento večer, mňa nebaví nic. A keď chcete, tak sa za mňa modlite, vás prosím. Modlite sa za mňa, alebo sa nemodlite a vykašlite sa na mňa. Dovidenia, jedem na všetko.